zakončení roboty na pokladaniu vonkašnej izolácii, budinok obilení i majstrove pošli domu. Hoć planované, že pastorálny center bude zakončený i otvorený za 110. ročnicu budovania cerkvi u tým valále 4. decembra u tým roku, na predklad majstrov, že by še so zakončením robotoch pre žimský čas neponahľalo i nie napravila škodovú kvalitetu. Otveranie po slovoch parocha Vladimíra Edelinského Mikolky ochabené za rusadľa šlidujúšťoho roku. Hoč nebolo planované, majstrove ušoreli i zakončili i prostor pod zakrycom, so ščím še zložili náš vladíka Kirhel Georgi Ďuďar i dostati nový hasnovitý prostor. Ušorenie nukašňosti i vylivanie drážkoch kolo centra ochabené za novú budovateľnú sezónu na jar.